Ahojte všetci a vitajte na našom kanáli, kde by som dnes rád zdôraznil dôležitosť znalosti angličtiny. Čoraz viac zamestnávateľov napríklad vyžaduje, aby ich zamestnanci ovládali angličtinu. Ale nie len to, dnes sa umelá inteligencia vyvíja rýchlejšie ako kedykoľvek predtým a je lepšie s ňou komunikovať v angličtine. Mal som napríklad skúsenosť, keď som sa snažil nájsť informácie na internete a cez AI v rôznych jazykoch ako španielčina, francúzština, nemčina a angličtina, ktorými hovorím plynule a nakoniec som zistil, že viac informácií nájdem pri tvorbe žiadosti v angličtine a nie v akomkoľvek inom jazyku. Dnes vás chcem vziať na prehliadku aplikácií a platformiem, kde sa môžete rýchlo a dobre učiť rôzne jazyky bez toho, aby ste museli navštevovať inštitúty, jazykové školy alebo platiť za súkromné hodiny. Tak začnime. Duolingo je populárna platforma na učenie sa jazykov, ktorá používateľom ponúka možnosť učiť sa rôzne jazyky prostredníctvom interaktívnych lekcií. Aplikácia využíva kombináciu cvičení na počúvanie, hovorenie, čítanie a písanie, ktoré používateľom pomáhajú rozvíjať ich jazykové zručnosti. Duolingo ponúka kurzy vo viac ako 30 jazykoch vrátane španielčiny, francúzštiny, nemčiny, taliančiny a japončiny. Používatelia môžu začať so základnými slovami a frázami a postupne pokročiť k pokročilejším úrovniam, keď budú zlepšovať svoju odbornosť. Aplikácia využíva techniky gamifikácie na udržanie interakcie používateľov, ako je napríklad získavanie bodov a postupovanie na vyššiu úroveň po dokončení lekcií. Existujú aj rôzne výzvy a odmeny na podporu konzistentného cvičenia. Duolingo tiež ponúka funkcie, ako sú rečnícke cvičenia, kde si používatelia môžu precvičiť výslovnosť slov a fráz, ako aj diskusné fórum, kde môžu používatelia komunikovať s ostatnými študentmi a získavať spätnú väzbu od rodených hovorcov. Celkovo Duolingo poskytuje používateľom zábavný a efektívny spôsob, ako sa učiť nové jazyky vlastným tempom, vďaka čomu je obľúbenou voľbou pre študentov všetkých úrovní. Babbel je aplikácia na učenie jazykov, ktorá je navrhnutá tak, aby pomohla používateľom naučiť sa nový jazyk efektívnym a praktickým spôsobom. Aplikácia ponúka širokú škálu jazykových kurzov, ktoré pokrývajú témy ako gramatika, slovná zásoba, výslovnosť a konverzačné schopnosti. Jednou z kľúčových vlastností Babbel je jeho interaktívny charakter, ktorý používateľom umožňuje precvičovať si hovorenie, počúvanie, čítanie a písanie v cieľovom jazyku. Aplikácia využíva kombináciu počúvacích cvičení, vizuálnych podnetov a kvízov na posilnenie jazykového vzdelávania. Babbel tiež prispôsobuje svoje kurzy individuálnym potrebám a tempu učenia sa používateľov a ponúka prispôsobené lekcie na základe ich pokroku a cieľov. Okrem toho aplikácia poskytuje príklady a scenáre zo skutočného života, ktoré používateľom pomôžu pochopiť, ako používať jazyk v každodenných situáciách. Celkovo je Babbel cenným nástrojom pre každého, kto sa chce naučiť nový jazyk, pretože ponúka komplexný a pútavý vzdelávací zážitok, ktorý je dostupný kedykoľvek a kdekoľvek. Rosetta Stone je aplikácia na učenie sa jazykov, ktorá ponúka komplexný prístup k učeniu sa nového jazyka. Aplikácia poskytuje lekcie v rôznych jazykoch pomocou metódy nazývanej pulsujúce učenie. Táto metóda sa zameriava na vystavenie používateľov jazyku prostredníctvom obrázkov, zvuku a textu, aby sa mohli učiť prirodzeným a intuitívnym spôsobom. Niektoré kľúčové funkcie a ponuky Rosetta Stone zahŕňajú interaktívne lekcie, ktoré sa zameriavajú na slovnú zásobu, výslovnosť, gramatiku a ďalšie. Technológia rozpoznávania reči, ktorá pomáha používateľom zlepšiť ich výslovnosť, živé doučovanie s rodenými hovorcami pre personalizovanú prax, funkcia Pressbook pre rýchly prístup k bežne používaným frázam, hry a aktivity, vďaka ktorým bude učenie zábavné a pútavé. Celkovo je cieľom Rosetta Stone pomôcť používateľom dosiahnuť plynulosť v novom jazyku prostredníctvom kombinácie interaktívnych lekcií, spätnej väzby a praxe v reálnom svete. Busuu je jazyková aplikácia, ktorá ponúka množstvo kurzov vo viacerých jazykoch. Používatelia sa môžu učiť slovnú zásobu, gramatiku a výslovnosť prostredníctvom interaktívnych lekcií, kvízov a cvičení. Aplikácia tiež poskytuje používateľom príležitosť precvičiť si svoje jazykové zručnosti s rodenými hovorcami prostredníctvom výmenných konverzácií a cvičení písania. Jednou z kľúčových vlastností Busuu je jeho zameranie na jazykové zručnosti v reálnom živote, pretože ponúka dialógy a scenáre, ktoré odrážajú každodenné situácie.
Vďaka tomu je vzdelávacia skúsenosť praktickejšia a pomáha používateľom cítiť istotu pri používaní jazyka v reálnych kontextoch. Okrem toho Busuu využíva kombináciu technológie a ľudského vstupu na poskytovanie personalizovanej spätnej väzby a usmernenia používateľom, keď postupujú v lekciách. Používatelia tak môžu efektívnejšie zlepšovať svoje jazykové znalosti. Celkovo je Busuu cenným nástrojom pre každého, kto sa chce naučiť nový jazyk. Ponúka komplexný a interaktívny prístup k učeniu jazykov, ktorý možno prispôsobiť individuálnym vzdelávacím cieľom a preferenciám. HelloTalk je aplikácia na výmenu jazykov, ktorá vám pomáha učiť sa jazyky tým, že vás spája s rodenými hovorcami z celého sveta. Používatelia môžu ľahko nájsť jazykových partnerov na precvičovanie hovorenia, písania a počúvania v rôznych jazykoch. Aplikácia ponúka funkcie, ako sú textové správy, hlasové hovory, videohovory a dokonca aj možnosť vzájomne si korigovať správy pre lepšiu jazykovú presnosť. HelloTalk tiež poskytuje služby jazykového doučovania a ponúka komunite študentov jazykov, s ktorými môžu komunikovať za účelom podpory a motivácie. Celkovo HelloTalk poskytuje platformu pre študentov jazykov, aby si precvičili a zlepšili svoje jazykové zručnosti zábavným a interaktívnym spôsobom, a to všetko pri vytváraní kontaktov s ľuďmi z rôznych kultúr a prostredí. Memrise je aplikácia na výučbu jazykov, ktorá využíva techniky opakovaného opakovania a mnemotechnických pomôcok, ktoré používateľom pomáhajú učiť sa slovnú zásobu a frázy v rôznych jazykoch. Aplikácia ponúka široký výber jazykových kurzov, z ktorých si študenti môžu precvičiť svoje schopnosti počúvania, hovorenia, čítania a písania. Jednou z jedinečných vlastností Memrise je používanie obsahu vytváraného používateľmi, ktorý pridáva do výučby jazykov zábavný a interaktívny prvok. Používatelia si môžu vytvárať svoje vlastné mnemotechnické pomôcky a zdieľať ich s ostatnými, vďaka čomu je učenie prispôsobenejšie a pútavejšie. Algoritmus s rozmiestneným opakovaním, ktorý používa Memrise, pomáha používateľom kontrolovať slová a frázy v optimálnych intervaloch, aby sa zlepšilo dlhodobé uchovávanie. Táto technika je navrhnutá tak, aby maximalizovala efektivitu učenia zameraním sa na slová alebo frázy, s ktorými má používateľ najväčší problém. Celkovo je Memrise populárna aplikácia na výučbu jazykov, ktorá ponúka kombináciu zábavných a efektívnych nástrojov, ktoré používateľom pomôžu naučiť sa nový jazyk vlastným tempom. Pimsleur je aplikácia na výučbu jazykov, ktorá ponúka jedinečný audiocentrický prístup k výučbe jazykov. Program sa zameriava na rozvoj konverzačných zručností a jazykových znalostí prostredníctvom audio lekcií a opakovaní. Kľúčové vlastnosti Pimsleur zahŕňajú: rozložené opakovanie. Pimsleur používa techniku nazývanú rozmiestnené opakovanie, aby pomohla používateľom efektívne zachovať slovnú zásobu a gramatické štruktúry. Táto metóda zahŕňa opätovné navštevovanie naučeného materiálu v strategicky rozmiestnených intervaloch na posilnenie pamäte. Hodiny založené na zvuku. Hodiny Pimsleur sú primárne založené na zvuku a umožňujú študentom ponoriť sa do jazyka a precvičiť si výslovnosť, počúvanie s porozumením a rečové schopnosti. Postupný progres. Program je navrhnutý tak, aby postupne nadväzoval na predtým naučený materiál, čo umožňuje študentom neustále napredovať od základných k pokročilejším jazykovým zručnostiam. Zamerajte sa na konverzačný jazyk. Pimsleur kladie veľký dôraz na rozvoj konverzačných zručností, čím pomáha študentom budovať dôveru v komunikačné situácie v reálnom živote. Celkovo je Pimsleur vhodný pre sluchovo postihnutých študentov, ktorí uprednostňujú štruktúrovaný a pohľcujúci prístup k učeniu jazykov. Je to efektívny nástroj na zlepšenie rozprávania a počúvania v novom jazyku. Mango Languages je populárna jazyková platforma, ktorá ponúka kurzy vo viac ako 70 rôznych jazykoch. Aplikácia je navrhnutá tak, aby pomohla používateľom všetkých vekových skupín a úrovní znalostí učiť sa nové jazyky prostredníctvom interaktívnych lekcií, kultúrnych poznatkov a praktických konverzácií v reálnom svete. Mango Languages zvyčajne funguje takto. Rôzne jazykové možnosti. Aplikácia ponúka širokú škálu jazykov, z ktorých si môžete vybrať, vrátane populárnych jazykov, ako je španielčina, francúzština, nemčina, mandarínčina a ďalších špecializovaných jazykov, ako je islandčina alebo maorčina. Interaktívne lekcie. Používatelia majú prístup k interaktívnym lekciám, ktoré pokrývajú rôzne témy, ako je slovná zásoba, gramatika, výslovnosť a kultúrne normy.
Tieto lekcie sú navrhnuté tak, aby boli pútavé a efektívne pri osvojovaní si jazyka. Konverzačná prax. Jednou z kľúčových vlastností Mango Languages je jej zameranie na konverzácie v reálnom svete. Používatelia si môžu precvičiť rozprávanie a počúvanie zapojením sa do dialógov a scenárov hrania rolí. Sledovanie pokroku. Aplikácia sleduje pokrok používateľov a umožňuje im znovu navštevovať lekcie, kontrolovať slovnú zásobu a merať ich odbornosť v priebehu času. Dostupnosť. Jazyky Mango sú dostupné na viacerých zariadeniach vrátane smartfónov, tabletov a počítačov, vďaka čomu sa používatelia môžu učiť na cestách. Kultúrne poznatky. Okrem jazykových znalostí poskytuje Mango Languages kultúrne poznatky a základné informácie, ktoré používateľom pomôžu lepšie pochopiť kontext, v ktorom sa daný jazyk používa. Celkovo je Mango Languages komplexná platforma na výučbu jazykov, ktorá kombinuje efektívne vyučovacie metódy s pútavým obsahom, aby pomohla používateľom rozvíjať znalosti v požadovaných jazykoch. Aplikácia tandemového jazykového vzdelávania je platforma, kde sa používatelia môžu spojiť s ostatnými, ktorí plynule hovoria jazykom, ktorý sa chcú naučiť, aby si spoločne precvičili a zlepšili svoje jazykové zručnosti. Zvyčajne to funguje takto. Registrácia používateľa. Používatelia si vytvoria profil s uvedením úrovne ich jazykových znalostí a jazyka, ktorý sa chcú naučiť a s ktorým jazykom môžu pomôcť ostatným. Matching systém. Aplikácia používa algoritmy na spárovanie používateľov s partnermi na základe jazykov, ktorými hovoria a ktoré sa snažia naučiť. Používatelia môžu tiež manuálne vyhľadávať partnerov na základe špecifických kritérií. Chat a videohovory. Po spárovaní môžu používatelia komunikovať prostredníctvom textových, hlasových alebo videohovorov v rámci aplikácie. Môžu sa zapojiť do konverzácií, jazykových cvičení alebo kultúrnych výmen, aby si precvičili svoje jazykové zručnosti. Spätná väzba a opravy. Používatelia si môžu navzájom poskytovať spätnú väzbu a opravy pri používaní jazyka, čím si navzájom pomáhajú zlepšovať gramatiku, slovnú zásobu, výslovnosť a celkovú znalosť jazyka. Jazyková výmena. Platforma zvyčajne funguje na recipročnom základe, kde sa používatelia striedajú pri vzájomnej pomoci s príslušnými cieľovými jazykmi. To vytvára prostredie vzájomného učenia, kde obe strany profitujú z výmeny. Funkcie komunity. Niektoré aplikácie tandemového jazykového vzdelávania ponúkajú aj komunitné funkcie, ako sú výzvy na učenie sa jazykov, fóra, skupinové podujatia a zdroje na podporu používateľov na ich ceste jazykového vzdelávania. Celkovo možno povedať, že aplikácie tandemového jazykového vzdelávania poskytujú jednotlivcom pohodlný a interaktívny spôsob, ako si precvičiť jazyky v reálnych konverzáciách s rodenými hovorcami alebo hovorcami svojho cieľového jazyka. Podporuje kultúrnu výmenu, rozvíja jazykové zručnosti a pomáha používateľom získať sebadôveru pri používaní nového jazyka. Lingodeer je mobilná aplikácia na výučbu jazykov, ktorá ponúka lekcie v rôznych jazykoch vrátane, ale nie výlučne španielčiny, francúzštiny, nemčiny, japončiny, kórejčiny, čínštiny a ďalších. Aplikácia využíva rôzne techniky, ako sú vysvetlenia gramatiky, precvičovanie slovnej zásoby, hovorené cvičenia, počúvanie s porozumením a ďalšie, ktoré používateľom pomáhajú naučiť sa nový jazyk. Lingodeer poskytuje štruktúrované lekcie kategorizované podľa rôznych úrovní odbornosti, vďaka čomu je vhodný pre začiatočníkov aj pokročilejších. Aplikácia tiež ponúka množstvo cvičení a kvízov na posilnenie učenia a pomáha používateľom precvičiť si to, čo sa naučili. Jednou z kľúčových vlastností Lingodeer je jeho zameranie na vysvetlenia gramatiky, ktoré sú často náročným aspektom učenia sa nového jazyka. Aplikácia rozdeľuje gramatické koncepty do zvládnuteľných lekcií a poskytuje jasné vysvetlenia, ktoré používateľom pomôžu pochopiť pravidlá a aplikovať ich v praxi. Celkovo je Lingodeer komplexný nástroj na výučbu jazykov, ktorý môže používateľom pomôcť zlepšiť ich jazykové zručnosti prostredníctvom štruktúrovaných lekcií, interaktívnych cvičení a pútavého obsahu. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie a dúfam, že si vyberiete aplikáciu, ktorá bude slúžiť vašim potrebám. Ak sa vám toto video páčilo, kliknite na like a prihláste sa na odber nášho kanála, kde pravidelne nahrávame nové videá, ktoré sú poučné, vzdelávacie a zároveň vzrušujúce.